Keď sme sa rozhodli pre dieťa, že sa otvoríme ako rodina pre cudzie dieťa, tak my sme už mali 3 deti. Cítili sme, že tak, sa môžeme otvoriť ešte dieťaťu ešte nejakému zvonku. Inému dieťaťu. My sme nemali vyhranené, že to musí byť také alebo onaké dieťa. Skôr sme cítili, že môže mať aj problémy. Dieťa, ktoré má postih a ktoré nebolo vlastne určené na adopciu. A ktoré potrebuje rodinu. Milanko vlastne sa narodil po vnútromaternicovom infekte, mu museli očné šošovky vybrať, po tej operácii ostal úplne nevidiaci. Tá jeho diagnóza, je to vlastne viacero diagnóz, nikto nevedel presne, že čo to je. Duševná choroba sa tam stretávala s nejakým podozrením na autizmus, no a Milanko veľmi zvoznášal kolektív, výmenu. Ťažké bolo vysvetľovať okolitým rodičom, teda, že malému niečo je. Hádal piesok. Lebo on vyzeral byť len akože nevychovaný. Mňa v podstate žiadali rodičia na ihrisku, aby som s ním odišla. Že aká som hrozná matka, že aké mám hrozné dieťa. A títo rodičia mi dali dosť šancu do života. Takže som aj rád. Naše rodiny s tým nesúhlasili, moji rodičia to neprijali. Bolo z toho veľa konfliktov aj z jeho rodiny. Súrodenci ho perfektne prijali. No to je nejaká anglická alebo americká električka. Mám ich rád proste. Niektorí chalanov bavia strieľačky. Ja radšej tie električky a takéto. To je normálne, ne? To bude taká kanadská. Ne, toto je ruská električka. Siedme zastavenie je Ježiš napomína plačúce ženy. Ježiš vlastne hovorí, že netreba plakať, treba ísť ďalej. Poďme. Ďalšie zastavenie, to je 9. A Ježiš posledný krát padá pod krížom. Toto zastavenie nám hovorí, že keď 3 razy zlyháš, ešte je stále nádej. Mamina má svoj kríž, moja mamina. A moja mamina je strašná bojovníčka. Ja som aj šťastný, že mám takúto maminu. Len občas jej vyvediem dačo a to sa mi nepáči. Tak sa potom spýtujem v izbe. Môžeme ísť ďalej. Nie, normálne sa mi viac to oko rozsúzilo. My sme boli vždy tak na hranici chudoby. Ja som si vlastne kariéru tým pádom som sa nerealizovala. Vyštudovala fyziku a niekto povie, že si tým úplne zničí život, že vlastne popre nejakú svoju realizáciu a zistila som, že som sa v plnosti realizovala, že úplne kompletne celá bytosť. Nemám pocit, že mi niečo ušlo. Teraz pôjdeme takým miernym vstup k lesákom. Nikdy nechod s chrátkami, lebo sa ti môže dačo stať. To aj môj otec hovorí a to hovorím ako ja, skúsený turista. Opatrne je mokro a môžeš sa šmýkať. Choďte takto ako ja, oprite sa dozadu a tak choďte takto. Neboj sa, istím ťa. Jojo. Vidíte, ako taký veľký, mohutný strom sa môže zlomiť. Jaké také veľké niečo a mohutné sa tak ľahko zlomí pri takom vetre. Toto je presne aj u nás ľudí. Sice sme silní, niektorí sú silní, ale aj tí najväčší ľudia sa dokážu zlomiť. Tuto spím. Tady mám letadlo. Toto je tajné, toto nemôžu otevřiť. Toto mám veľmi moje najobľúbenejšiu pichu. Tady mám svoju šporkasu, ale nič tam není. Toto je tzv. Svetelný zdroj. No tak choďte k tej skrinke bílej. Počkať. Bohužiaľ, to nemám pílu. Za nami sa blíži jedna z mojich najobľúbenejších električiek a je vlastne
zaradená medzi tie električky, ktorým nazývame hranolky. Má ohnutý zberáč ako zobák. Tady máme ďalšiu električku, to je T3, a môžeme vidieť iný zberáč, teda pantograf. Jej, Danenky, ten najlepší kus sme nestihli. Tým som sa chtiel zväzť. No poďme dozadu, jasňačka. Moje obľúbené dvere, kúkaj. Moje obľúbené dvere, toto má tie nové. Jo, toto milujem. Čože? Už som tak vyrazil kukni, už je mi počiaľ. Som taký vysoký skoro ako ty. Počkaj, stlačíme. Tak, čoves. Dovidenia. Ja v spoločnosti alebo ľuďom neviem odpovedať, že na čo je to dobré. Ale ako toto je dobré. To poznanie, že on tú rodinu bezpodmienečne potreboval a všetko dostal z tej rodiny. Celý ten život vychádza z rodiny.